Niekedy aj taká klasická drevenica môže byť novostavba. Kedysi dávno tu stála stodola. Tak tá stodola už veľa spadla a střecha propadla. Bola to prvá drevenica, ktorú si stávali? Ne, byla to několikátá, asi třetí nebo čtvrtá. Čo vás tak najviac očarilo? Ja som měl vždycky takový sen si postaviť rovenku a ako som trulář, tak sa mi to splnil. Na chalupe v nedeľu o 16:45 na Jojke.